Definitívnu bodku za všetkým hokejovým dianím v meste dáva už 13 rokov turnaj štyroch. Kým na tom viac známom, sú stále štyri celky absolútne svetové špičky, na tom Popradskom sa to mení. Ale každý, kto sem príde, príde rád. No, každý raz sme tu my a Kežmarok. Revúca je tu už asi 5. alebo 6. krát. No a Viderník je tu druhýkrát. Vo Viderníku funguje už asi 5. rok klub HK Viderník, ktorý sme spoločnými silami založili a ho podporujeme z vlastných zdrojov. Tak pozvali nás organizátori CCCP Poprad, takže radi sme prijali toto pozvanie na tento turnaj a ideme si proti nim zahrať. Samozrejme ten turnaj vyhrať. Tak celkom im úmysly nevyšli, lebo v úvodnom súboji ťahali amatéri z Viderníka za kratší koniec. Nachytali zbornú komandu v ešte solidnej forme, veď v Popradskej hokejovej líge skončili štvrtý. Prehra 2-6, ale nikoho netrápila. O výsledok tu ani nejde, je dobré, že sa stretla nejaká partia, trošku si zahráme. Už tradičnými účastníkmi turnaja sú Kežmarčania. V Poprade sa cítia ako doma. Poprade z našej strany asi tretí ročník a predtým ich bolo možno do 10. Štvrtým v turnaji bola Revúca. Chlapci hrajú, kde sa dá a snažia sa, ako vedia. Vzhľadom na to, že nemáme ľad v Revúcej, z technických príčin z druhú sezónu, tak hráme amatérske súťaže v Rimavskej Sobote a v Rožňave. Robíme to naozaj len a len na kolene. Už roky a roky. Na tomto turnaji štyroch sme už asi 6. krát. V drese CCCP sa objavil aj hráč, ktorý už mal na sebe extraligový dres. No, tak, ale to som si len tak pričuchol. Určite by som sa chcel aj niekam inám dostať. Faktom je, že hostiteľovi sa doteraz v turnaji veľmi nedarilo. My sme ešte nevyhrali ešte ani raz. No, tak dúfame, že dnes sa to prelomí, že tá 13-ka nám priniesie šťastie. 13-ka bola tentoraz fakt šťastným číslom a zborná komanda turnaj konečne vyhrala. Druhá skončila Revúca, tretí bol Viderník a štvrtý Kežmarok.